V sobotu 14. septembra bol na programe už 23. ročník brokového preboru o pohár primátora mesta. V daždivom počasí sa na veternom mlyne zišla iba malá skupinka priaznivcov tohto tradičného streleckého podujatia. Spolu s hlavným organizátorom ich prišiel aj tentoraz privítať a pozdraviť primátor Zdenko Čambal. Kvôli dažďu sa však organizátori rozhodli súťaž odložiť na iný termín. Bohužiaľ, vzhľadom na to, aké je dneska počasie, tak tento brokový prebor sa odkladá, bude zhruba asi v polovici októbra, alebo 6. októbra by malo byť v Hodoníne finále prihraničnej ligy, takže o týždeň zhruba, aby sme urobili potom tento brokový prebor o pohár primátora mesta. Dnes urobíme taký voľnejší program, že dáme možnosť strelcom, ktorí prišli, aby si zastrieľali. Je možnosť v takej súťažnej forme takého voľného preteku, takže neprídu skrátka, môžu aspoň určitým spôsobom tu zrelaxovať a pripraviť sa takom tréningu na budúce streľby, ktoré sa budú konať zhruba v tej polovici toho októbra. Mali sme ešte aj prísľub, že prídu aj z Českej republiky strelci, no žiaľ, tam prší ešte asi viacej, tak jak u nás, tak sa ospravedlnili, že až budeme robiť náhradný termín, tak prídu. Brokový prebor je otvoreným súťažným podujatím. Zúčastniť sa ho môžu nielen členovia polovníckych organizácií či organizovaní strelci, ale tiež záujemcovia z radov verejnosti. Áno, samozrejme, ten pretek je otvorený, takže je možnosť sa zúčastniť ktorýkoľvek, aj keď sem prišli niektorí mimo našich strelcov a polovníkov, tak môžu sa zúčastniť tohoto preboru ktorýkoľvek účastník, ktorý spĺňa podmienky na to, aby mohol strieľať z tej brokovej zbrane.